Dnes sa porozprávame s dlhoročným hráčom a kapitánom Hurikánu Dodom Velčickým. Od aktuálnej sezóny je aj trénerom. V sobotu si mal trénerskú premiéru proti superovi z Partizánskeho. Tu sme vysoko vyhrali. Čo tento zápas ti ukázal a či splnil tvoje očakávania? Splnil samozrejme očakávania moje. Ukázal mi, že chalani sú nabudení na novú sezónu, že každý chce hrať naplno, chce hrať v základnej zostave, aj keď je naozaj nabitá tentokrát. A som rád z jedného hľadiska, že sme vyhrali a hneď sme strelili aj rýchly gól, že taký pokoj väčší sme mali na hokejkách, nielen včera, ale už aj na dnešnom zápase sa to prejavilo. Dnes mestské derby s Dragoncom, historické víťazstvo 7-1, najvyššie doteraz. Čo boli základné faktory tohto vysokého úspechu? No, najdôležitejší faktor bol to, že sme hrali zodpovedne a každý sa snažil hrať naplno. To bolo to najdôležitejšie. A druhá vec bolo, že dodržali sme taktické pokyny. Povedali sme si, akú obranu budeme hrať, tú obranu sme hrali a Dragon bol tak troška bez zuby a ich strely neprechádzali až na bránku, ale blokovali ich naši obrancovia alebo iní hráči. A to boli kľúčové momenty dnešného zápasu. Čo je podľa teba potrebné ešte zmeniť alebo na čom zapracovať do ďalšieho kola, ktoré nás čaká na východe proti ATU Košice a Michalovciam? Myslím si, že obranu sme dobre natrénovali už aj na turnaji v Hodonine, takže čo je potrebné zlepšiť je prechod do útoku a zakončenie. Ako hráč sa zúčastnil nedávno reprezentačného turnaja, bola to príprava na decembrové majstrovstvá sveta vo Švajčiarsku. Ako sa ti to pozdávalo, ako vidíš svoje šance? Ako turnaj to bol vynikajúci, výborne zorganizovaný, výborné družstvá, boli tam dve zo 4 najlepších družstiev na svete. To každému hráčovi len pomôže na skúsenostiach. Ako moje šance vidím, už neviem posúdiť teraz, ja stále chcem zabojovať o tú účasť na tých majstrovstvách sveta, ale či si tréner vyberie práve mňa, alebo keď aj niekto z mojich spoluhráčov pôjde na úkor mňa, tak vadiť mi to nebude. Ďakujeme, Dodo, držíme palce. Ďakujem.